Ty kokos, to som nečakal, okej. Nie! Ja som toto brawlerku ešte nikdy Pravím, dámy a páni, tu na Magrebe 101 a dneska to bude špeciálne video z Brawl Starsu, ktoré sa vrátilo. A to je push na Shelly. Dneska som to z toho dôvodu, pretože minulý účet Brawl Stars, ten bohužiaľ mi skončil, pretože som o neho prišiel smutnou náhodou, takže začneme od znova. A tak vám aspoň ukážem, ako je na tom môj skill v Brawl Starse. Tu už som nahral maximálny rank 23, za čo som mega rád. A dneska teda ideme riadny push. Takže pozrieme, či tu máme questy na Shelly. Nemáme. Nevadí, ale máme tu zase questy na týchto dvoch, tak toto aspoň rollnem a uvidíme, či tam bude Shelly. Shelly tam není. A čo tu? Tam Shelly tiež není. Ešte to teda rollnem. Pokiaľ to nebude Shelly, tak máme nejaký iný. Tak nič, Shelly hrať aj tak budeme. Questov na solo showdown máme dosť, takže ideme do hry. Nesmierne rád vám ďakujem za 30 odoberateľov, aj keď by som rád presiahol tých 30 aspoň do 50. Dajme teda do konca letných prázdnin 50. Dobre? Čo by na to? To je celkom reálne stihnúť. Tak mi držte palce, aby sa mi zlepšil content, lebo sa snažím fakt zlepšovať v tých videách, čím viac to ide. Takže fakt držte palce. A z Brawl Starsu budú ďalšie videá, samozrejme, nielen dneska. A úplne som zabudol. Webkamera nesmie chýbať. Tak. Moc dobre ma nevidno. Tak co je to dobré. To dáme na pohodku. Ok, to som pokašľal. Toho Colta tú ultimu som nečakal. Samozrejme, nezabudnite dať like a odber a dajte do komentárov akého máte obľúbeného brawlera a tiež na neho obľúbený skin. Škoda, že už skončili tie mutácie, lebo ja som ich nestihol, pretože som nejakú tú dobu Brawl Stars nemohol hrať. Keď som prišiel o ten starý účet. Čo je dosť škoda, takže som neotvoril ani jedno vajce, ani nič proste z tej mutácie, ani som si nezahral proste event. A myslím, že tie najlepšie eventy ešte len prídu, že v tých mutácií to ešte nebolo všetko. Napíšte mi do komentárov nejaké rady v Brawl Starse, jak sa zlepšiť a podobne. Kliknite dole na odber potom a tiež na like. Potom niekedy si zahrám aj s niekým iným. No, to ma došlo. Nie, ja s toho nebudem týmovať. Tak poďme si. Ešte. Easy. Myslím, že sa vám minulé video páčilo. Ideme si teraz zahrať do nejakého iného brawlera. Čo tak za niekoho, na koho máme questy. Tak čo tak Brock.
ten by chcel trocha rank, pretože som ešte moc nenahral. Počkať. Potom niekedy natočím nejaký vlog, alebo s niekým iným natočím video, že s niekým nejakú tímovú spoluprácu v Brawl Starse. A uvidíme, jak často budú videá vychádzať. Momentálne som natočil len shorty v poslednej dobe, ale chcem sa viac teraz venovať normálnym videám. A čo skoro budem točiť aj Minecraftové videá z akože normálne, nie z fake Minecraftu. Ok, teraz musím dať pozor. Že si na... Ok, to som vypýtal ultinu úplne zbytočne, nevadí. Tu na poko, toho dám dole hneď. Toho Karla. Rád by som z toho Karla, akože brawlera. Chýba mi mať taký dobrý brawler, jak v starom účte, už mám Spike'a a rôznych iných brawlerov, Crowa. Tak, vydávané. Ja som sa to nikdy nerobte, keď mi idete ultinou, tak je väčšinou vypýtvate zbytočne, jak ja. Naozaj mi poradte, ako najlepšie hrať. Posledné video z Brawl Starsu bolo dosť dobré, takže bolo krátke. A máme rank 2. Ty kokso. 2000. Nemusím čo si otvoriť. Wardrop. Ty kokos, to som nečakal, okej, dobre. Legendárka. Nie! Ja som toto brawlerku ešte nikdy nemal, ty kokos! Lucky! Pekne. Tak to som akože nečakal nového brawlera, to si chcem odskúšať. Willow, to som nikdy nemal túto brawlerku, ty kokos. Ty kokos! Dobre, do komentárov napíšte, či sa vám ten brawler páči, za mňa je celkom dobre spravený, akože. Takže idem skúsiť s ním zahrať. Je to skoro jak Barley, ale podľa mňa je toto o čosi lepšie. Absolútne neviem, ako má ultinu, ale idem si ho teda testnúť. To nevyzerá mega pekne. A má aj pekný pin. To je dosť cool. A ešte dáva poison, tak to je dokonale. OK. Dobre. Jessina, choď preč. Ja si nechcem pokaziť znova win streak. To som nevypočítal. To je blbé. Čo sa stalo? Neviem, čo spravila tá ultina, ale to je jedno. Ale som táto legendárku mal rád. To dám na pohodku, poď. Poď na mňa. No, poď. OK, on má desinu, to som si nevšimol. Dobre, tak k tomu sa vyhnem. Nie, vypadni. Ultina. Ja som na ňom. Aha, je dement. Som mohol naviesť do tých oblakov, tak to je dobré, tá ultina. Tá ultina sa mi mega páči. Tú ultinu budem používať. To je môj nový obľúbený brawler. Super Rka. OK, môže byť. Ešte máme aj klub, ty kokos.
Tak toto video je bez pochyby dobré. Máme konečne klub. Aj Mega Peak Event. Výborné, výborné. Magia Rock? To ani neviem, čo je. Ty kokos. Máme klub? Výborné, výborné. Tak za mňa úplne top video. Dáme asi ešte jeden push s Jessinou a pôjdeme na... Asi dáme Game Grab. My som to tak videl. A to bude pre dnešok všetko. Potom to už sa s vami budem lúčiť. Dajte like, dajte odber. Napíšte nejaký pekný komentár. Ja si všetky čítam, teda väčšinu. A... A čo skoro možno vyjde dlho očakávaná reakcia, na ktorú všetci dlho čakáte, chcete ju v komentároch, je to úplne toho Randall a ja ju spravím čoskoro. Keď budem mať samozrejme chude náladu. Hop. Takže kina ich riadne drti. Nie, tam som nechcel skočiť, nie. Ok, to som pokúšal. Nevadí, má tureta to istý. Pekne som to vychytal. Zberám všetky gemy. Vidíte, že v Brawl Starse nie som úplne najlepší. Ale na Legendar Starderby mám jak svinia. Naposledy mi padla mythika. Vtedy to bolo dokonalé. Nie! Prečo skočím do každej pasce, ktorú som ten bol nastražil. No nevadí, tak toto som prehral. Nevadí, dáme na budúce ďalší push. Skúsili. Takže zdar, čus a čau a vidíme sa v ďalších videách, asi to tak bude vyzerať. A ozvem sa vám s ďalším videom, ďalším kontentom, shorty bude všetko. A možno natočím niekedy stream, takže čau.